pekne za milé privítanie. Všetkých vás pozdravujem a ďakujem za to, že ste prišli na toto stretnutie, ktoré je už predvolebné, pretože 5. marca sa bude opäť rozhodovať, ako bude vyzerať slovenská vláda. Vážené dámy a páni, dovolím si na úvod jedno konštatovanie, za ktorým si stojím. Odovzdávame teraz v marci 2016 Slovensko v lepšom stave, ako sme ho prebrali v apríli 2012. Áno, urobili sme chyby, pretože sme sami vládli, mali sme obrovské množstvo aktivít, a kto veľa robí, tak urobí aj chyby. Ale na rozdiel od predchádzajúcich garnitúr sme vyvodzovali politickú zodpovednosť a niekto pochybil a správa sa tak, ako sa správať nemá. My sme dnes do poludnia mali veľkú konferenciu v Banskej Bystrici, pretože sme čakali na posledné prognózy a výsledky, ktoré prichádzajú tak z európskych inštitúcií, ako aj z renomovaných ratingových agentúr. A môžem s potešením oznámiť, že Slovensko malo v poslednom štvrť roku 2015 najvyšší hospodársky rast celej Európskej únie. Môžem s potešením skonštatovať, že máme výborné ratingy A+ s pozitívnym výhľadom a čo je dôležité, veľmi sa nám darí, pokiaľ ide o výber daní, boj proti daňovým únikom a úspory, ktoré najmä robil minister Kaliňák pri reforme ESO. Toto všetko nás oprávňuje, keďže ekonomika šlape ako dobré hodinky, aby sme mohli nastaviť ďalšie ciele na roku 2016-2020, samozrejme, ak budeme súčasťou vládnej koalície. Poprvé, chcem zagarantovať, že budeme pokračovať v politike sociálnych balíkov. Sme presvedčení, že ak sa krajine darí, je treba sa deliť s verejnosťou o tieto dobré výsledky. Ja teraz nechcem všetko opakovať, ale stačí, ak si spomenieme napríklad, že sme dali 10% sadzbu HDP na základné potraby. Rozširujeme predškolské zariadenia, dali sme veľa peňazí do zateplovania rodinných domov. Teraz sa začínajú stavať štartovacie byty pre mladých. Čo je ale dôležité, máme tak silnú a výkonnú ekonomiku, opakujem ešte raz, najsilnejší hospodársky rast v poslednom štvrť roku v celej Európskej únii, že si môžeme postaviť aj ďalšie plány a nebojíme sa postaviť týmto plánom čelo a povedať, áno, určite ich splníme. Máme predstavu 100 000 nových pracovných miest. Máme predstavu, že pokiaľ ide o životnú úroveň, priblížime sa až na 85% priemeru Európskej únie. Máme predstavu o zvyšovaní minimálne mzdy. Tá by mala dosiahnuť až 500 eur. Toto všetko samozrejme záleží od toho, ako dopadnú marcové parlamentné voľby a či dostaneme šancu byť súčasťou novej vládnej koalície. Ale život nie je iba o tom, čo je na Slovensku. Mali ste možnosť vidieť vo filme aj odstrašujúce zábery obrovského množstva migrantov. Vážení priatelia, nikdy som si nekládol žiadne servítky pred ústa, tak to zopakujem aj tu. Nikto neprinúti, opakujem, nikto neprinúti moju vládu, nikto neprinúti Slovensko, ktoré je suverénnym štátom, aby sme sem museli navoziť migrantov, ktorých tu jednoducho nechceme. Principiálne rozhodnutie, ktoré bolo prijaté o povinných kvótach, povinné kvóty nebudeme naplňať. A akékoľvek ďalšie pokusy prinútiť Slovensko dostať sem veľký počet migrantov, budeme rázne odmietať. Uvedome si, že existuje veľký súvis medzi terorizmom a migráciou. Uvedome si, že keby nás niekto sem prinútil navoziť 50 000 migrantov s úplne iným náboženstvom, úplne inými tradíciami, úplne inou kultúrou, títo ľudia sa nemôžu integrovať. Vytvoria nám tu nejaké geto a bude to vyzerať podobne ako niekde na predmestí Paríža alebo Bruselu. Podali sme žalbu proti kvótám, za touto žalobou si aj stojíme a chceme prejaviť solidaritu iným spôsobom. Myslíme si, že ak Grécko zlyhalo a nie je schopné chrániť šengenské hranice a každý deň prichádzajú tisíce ľudí bez toho, aby ich niekto kontroloval, je potrebné ponúknuť inú alternatívu. V pondelok je summit V4 v Prahe,
chceme ponúknuť ochranu macedónskej hranice, bulharskej hranice. Chceme jednoducho ukázať, že ak odmietame doma kvôli, čo považujeme za správne, máme súčasne povinnosť ponúkať aj finančné prostriedky, aj personál, policajtov, expertov na ochranu vonkajšej hranice. Pokiaľ ide o migrantov, tu sa naozaj môžete na nás spoľahnúť. Úplne na záver môjho, dúfam, že nie dlhého príhovoru, chcem povedať, že alternatívy, ktoré sú po parlamentných voľbách, sú veľmi jednoduché, sú v podstate len dve. Jedna alternatíva bude stabilná vláda, ktorá bude pokračovať v sociálno-demokratickej politike aj za účasti Smeru sociálna demokracia, alebo to bude nejaký široký pravicový zlepenec o 5 alebo 6 politických stranách. Predstavte si, že 1. júla 2016 preberáme predsedníctvo v Európskej únii. Dokáže takúto ťažkú úlohu koalícia, ktorá má 5 alebo 6 subjektov s úplne inými programami, úplne inými hodnotami a s obrovskými konfliktmi. Smer je mimoriadne stabilná strana. Od roku 2002, čo sme prvýkrát vstúpili do parlamentu, neodišiel zo Smeru ani jeden jediný poslanec. A určite uznáte, že za posledné 4 roky 2012 až 2016 sme vás neotravovali žiadnymi vnútrostranickými konfliktmi, neotravovali sme vás našimi vnútornými záležitosťami, všetku energiu, aj pri chybách, ktoré sme urobili, sme venovali práci a plneniu našeho programu. Chcem vám poďakovať za obrovskú podporu, ktorú cítime v tomto regióne. Chceme sa o túto vašu podporu oprieť, pretože je to región, kde sa cítime veľmi silný a dúfam, že všetko na 5. marca vyjde tak, aby sme opäť mohli náš silný sociálno-demokratický program v novej vláde presadzovať. Zatiaľ veľmi pekne vám ďakujem. Predtým, ako prídu do programu ďalší hostia, mi dovolte, aby som predstavil niekoľko našich kandidátov, ktorí kandidujú na kandidátke Smeru. Len sem prídu na minútu, pozdravia a pôjdu ďalej, potom budeme pokračovať v programe. Ja sa teším, pripravili sme pre vás naozaj veľmi, veľmi pekný kultúrny program a obrovský úspech. Dúfam, že si ho užijete aj vy. A keď budete odchádzať z tejto sály, tak budete mať pocit, že stálo za to prísť sem do tejto peknej športovej haly a podeliť sa o to, čo sa týka našej vnútornej politiky. Dámy a páni, dovolte mi, aby som teraz pozval narýchlo na pódium nasledujúcich kandidátov strany Smer sociálna demokracia. Volám Janka Podmanického, okresného predsedu z Čadce, poslanec z Národnej rady a starosta. Človeka, ktorého teraz pozor poznáte ešte z jednej komerčnej televízie, teraz robí riaditeľa tlačového odboru úradu vlády Erik Tomáš. Takisto taktiež na z Žiliny, ale najmä primátor Žiliny, poslanec Národnej rady Igor Koma. Poslanec Národnej rady a spolumocnenec vlády pre mládež a šport, známy športovec, tréner Dušan Galic. Pozývam okresného predsedu z Martina Janka Kvorku. Zo Zvolena a riaditeľa vojenskej nemocnice v Ružomberku Jožka Ježíka. Chcem veľmi poďakovať okresnému predsedovi do Ružomberku, ako je celej okresnej rade, pretože mali určite obrovské množstvo práce, ale ako vidno, sú tu úspešní. Pozývam poslanca Národnej rady Milana Mojša. Ďalej okresného predsedu Žitovského Mikuláša, poslanca Národnej rady Laca Andreánskeho. Okresnú predsedničku z Rokočianskych Teplíc, poslankyňu Národnej rady Evu Hufkovú. Okresnú predsedničku z Námestova, poslankyňu Národnej rady Vierku Mazurovú. Okresnú predseda Spišského Nového mesta, prednosta okresného úradu Vladu Mazášek. Dolného Kubína, prednosta okresného úradu Ľubo Bláha. Ďalej je tu
Člen predstavenstva jadrovej energetickej spoločnosti Jaslovské Bohunice Dušan Petrík. Kandidátku, učiteľku z Trstenej Silviu Účikovú, ktorú takisto vítam. Nekandidujú, ale sú tu s nami a treba ich predstaviť. Poslankyňa Európskeho parlamentu Monika Vlašíková. Menej Monika, vítaj. Samozrejme, ja som toho neprivítať otca vašeho mesta, pána primátora mesta Ružomberok, Igora Čambora. Ďakujem pekne, teraz nás kandidáti opustia a my budeme pokračovať v ďalšom programu. Nech sa páči. Kandidátov a teraz tak ako aj